Zabudnite na budovanie biznisu od nuly. Čo ak by ste mohli okamžite prevziať lukratívny a zabehnutý komplex v jednej z navštevovaných turistických lokalít na Slovensku? Predstavujem vám zabehnutý penzión s reštauráciou v srdci Topolčianov, ktorý má bohatú históriu. Lokalita je absolútnym kľúčom k vášmu zisku. Topolčianky nie sú len obec, sú navštevovanou turistickou destináciou. Tisíce návštevníkov sem celoročne prúdia za slávnym národným zrepčínom, prezidentským zámkom a nádherným parkom. Okolie navyše lemujú majestátne zrúcaniny hradov Hrušov a Gímeš, či obľúbené turistické trasy Pohoria, Pripeču. Lokalitu vyhľadáva veľmi veľa motorkárov a nachádza sa tu aj veľa cyklotras. A strategická dostupnosť? Ste len 2,5 km od Zlatých Moraviec a 33 km od Nitry. Penzión disponuje 11 elegantnými dvojložkovými izbami, z ktorých každá ponúka vlastnú kúpeľňu, televízor a chladničku. Pre maximálny komfort hostí o nadštandardný relax sa postará privátny wellness s fínskou saunou a výrivkou. Dokonalé lákadlo pre víkendové pobyty. Súčasťou komplexu je plne vybavená reštaurácia s kapacitou do 90 hostí spolu s terasou. Plánujete akcie alebo svadbu? Samostatná sála s vlastnou terasou pre 52 osôb je ako stvorená pre lukratívne svadby a firemné akcie. Srdcom toho všetkého je obrovská profesionálna kuchyňa, pripravená na vysokú gastronómiu aj masívny rozvoz jedla. V širšom okolí totiž akútne chýbajú skutočne kvalitné reštaurácie. Prečo je to obchod 10-ročia? Pretože tu nekupujete len steny, kupujete dokonalú synergiu príjmov z ubytovania turistov, lukratívnych svadieb, denného gastra a rozvozu pre celý región. Toto je nehnuteľnosť, ktorá generuje zisk zo všetkých strán s mimoriadne rýchlou návratnosťou. Komerčné komplexy s takto vybudovaným zázemím a prémiovou lokalitou sú na trhu absolútne raritou. Kliknite na odkaz pod videom, vyplňte krátky kontakt vo formulári a my sa vám obratom ozveme. Zabezpečte si svoju súkromnú obliadku ešte dnes, kým túto lukratívnu príležitosť prevezme iný investor.